Vítajte vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s denníkom ZME. Ahojte cestovatelia a cestovateľky. Moje meno je Lukáš Ondarčanin a vy počúvate novú epizódu Všesvet podcastu. S našou dnešnou hostkou si dáme spoločný roadtrip naprieč severozápadom Spojených štátov. Andrea Kubini sa do USA pravidelne vracia, pretože tam má rodinu a popri tom so svojím mužom Michalom stíhajú objavovať aj americkú prírodu či mesta. Prejdeme tak cez voľnomyšlienkársky Portland, najstarší národný park na svete Yellowstone, hlavné mesto Mormonov, prázdne lyžiarske strediska a pozrieme sa aj na kaňony a pieskovcové útvary v menej známych národných parkoch. Tak poďme na to. Ahoj Andrea, vítej u nás vo Všesvet podcaste. Ahoj, ďakujem. Ako sa máš? Porozprávať nám vlastne možno niečo o sebe, že či pravidelne cestuješ, alebo je to skôr takto, že popri nejakej práci a podobne? A mám sa veľmi dobre, ďakujem. A my cestujeme v podstate pravidelne s mojim mužom. Chodíme tak raz, dvakrát do roka na také väčšie dovolenky. Pričom posledný rok sa nám nepodarilo, pretože máme babetko. Ale tak čakáme, kým vyrastie a budeme môcť cestovať trojici. A ja vlastne pracujem, no momentálne som na materskej dovolenke, ale pracujem ako finančný analytik v jednej malej firme vo Viedni. Ale napríklad pracoval si aj takže na diaľku, že popri cestovaní, alebo skôr? To nie, to je bežná dovolenka. Mm-hmm. Tých 5 týždňov voľna, čo človek má, sme vždy využili. Ešte nejaké tie nadčasy sme dali dokopy, takže sme chodili na také trojtýždňové dovolenky v jednom a užívali sme si vlastne takto, také vzdialenejšie destinácie. Uh-huh. A čo vás zlákalo práve na tých Spojených štátoch? Veľa ľudí tam chodí na tieto roadtripy väčšinou ako nejaké work and travel, že si zarobia a potom na pár týždňov idú prejsť, ale vy ste tam už išli asi až po tom, čo ste pracovali. Môj muž tam bol niekoľkokrát aj na work and travel. Uh-huh. A ja som vlastne, môj primárny cieľ tam bol vždycky navštevovať moju sestru, ktorá tam žije už vyše 20 rokov, to znamená, ja som trošku mladšia od nej, to znamená, od nejakých 15 som tam pravidelne lietala za ňou. Ona žila nejakých 10 rokov v Kalifornii, potom sa presťahovali do Oregonu a teraz sú zaše v Illinois, v Chicagu. Takže vždycky, keď som im išla navštíviť, sme si na to napojili aj nejaký ten road trip a navštívili sme nejaké nové destinácie. Takže to je tá hlavná moja primárna myšlienka, vždycky navštíviť ju a jej rodinu, má tam dve deti a manžela a vlastne potom už odtiaľ robíme nejaké výlety a vždycky spoznávame nové časti. Takže západné pobrežie máš pochodené celkom. Západné pobrežie, áno, ale už aj ten východ vlastne, New York a tento Chicago a podobné. Tak on sa tu dá často si spojiť, že s tými prestupmi, že niekto si dá pauzu pár dní niekde na východe. Hej, presne tak. Mm. Uh-huh. Dneska sa teda budeme rozprávať o takom vašom roadtripe, ktorý ste spravili pred pandémiou. Bolo to ešte pred pandémiou, v 2019. Uh-huh. Práve potom teda západnom pobreží a skôr tom severozápade, lebo zase tiež veľa ľudí západné pobrežie chodieva skôr možno Kaliforniu. Z Kalifornie štartujú. Uh-huh. My sme vlastne vyštartovali v Portlande, čo je vlastne najväčšie mesto štátu Oregon. A odtiaľ sme išli smerom do vnútrozemia, do tých národných parkov, ktoré väčšina ľudia teda idú zo Kalifornie cez Nevadu a potom do Utahu. A my sme to zobrali takouto severozápadnou trasou. Koľko kilometrov ste celkovo nachodili, viete? Dokopy to bolo okolo 5000 mil, aj tam aj späť. Čiže to sú naozaj obrovské vzdialenosti, takže tie 3 týždne, myslím, že 21 dní to bolo dokopy, ale aj s tým, že sme vlastne pár dní boli u sestry. Hej, to bola celkom náročná cesta, ale stálo to za to. A je to taký možno aj ideálny čas, že tie 3 týždne na tento úsek? Ja by som povedala, že tú cestu späť sme si mohli ušetriť a napríklad preletieť potom zo Salt Lake City naspäť na západ alebo späť do Európy. Čož my sme tu možnosť nemali, pretože my sme mali požičané auto zrovna od mojej sestry. To znamená, že sme to auto chceli doniesť naspäť do Portlandu, ale tú cestu naspäť by som si, jednu cestu by som cestovala teda do vnútrozemia autom a potom tú druhú by som si ušetrila, pretože to boli možno stratené 2-3 dní, ktoré sme strávili iba cestovaním v aute, takže to bola trošku škoda. Toto je poďakovanie pre vás, našich Patreónov. Ďakujeme každému jednému a jednej z vás, ktorí tvorbu Všesvet podcastu pravidelne podporujete. Obzvlášť našim ambasádorom Márii, Ivanovi, Patrikovi, Radovanovi a Michalovi z Jankov. Ak chcete aj vypatriť medzi našich podporovateľov, skočte na stránku patreon.com/všesvet. Každý príspevok nás motivuje v tvorbe ďalších epizód. Ďakujeme.
Poďme si tú cestu tak postupne prejsť. Ako si už spomínala, tak vy ste vlastne začínali v Portlande. Je to mesto, kde sa napríklad oplatí ísť na návštevu aj bez ohľadu na to, či človek robí tento road trip, že keď prechádzam práve cez to západné pobrežie, tak predpokladám, že keď niekto prechádza cez Oregon, tak sa asi v tom Portlande zastaví. Takže čím je možno zaujímavé? Je zaujímavé najmä tým, že je zasadené v srdci prírody a je to jedno z takých miest, ktoré kladie dôraz na ekológiu, na životné prostredie, čo je na pre Američanov nie až tak veľmi populárne. Naozaj tam v podstate človek nemôže samovolne, dobrovoľne odtiať nejaký strom aj na vlastnom pozemku. Oni majú vyslovene v zákone napísané, že potrebuješ povolenie od mesta, aby si mohol vyťať nejaký strom. A keď zistia, že si nejaký vyťal samovolne, tak ti hrozí vysoká pokuta, musíš zasadiť nové stromy. Mm. Takže to je podľa mňa na americké pomery niečo výnimočné. Keď aj tam ideš niekde lyžovať, tak tie lanovky alebo tie vleky nie sú také... Že nezasahujú do prírody. Nezasahujú toľko do prírody, že všade, kde môžu, nechajú ten strom. Mm. Aj na úkor toho, že možno budeš musieť byť trošku stiestený, ale jednoducho ponechávajú čo najviac tej prírody a to je podľa mňa niečo výnimočné. Takže to je také časoch. Príjemné miesto asi na život, keď vravíš, že teda príjemné tvoja sestra tam na život. Áno, žije. Tak... Áno, žila tam, pred dvoma rokmi sa presťahovali, ale vlastne žili tam 10 rokov a aj to, kde oni žili, bolo v podstate viac menej v lese. V lese bolo na takom kopci a boli zasadené domčeky a čo najviac lesu tam vlastne oni ponechali, že pri tej výstavbe tých domov naozaj zrúbali iba to, čo sa muselo. Takže to je celkom také príjemné mesto. Hej. A je to veľké mesto? Je to menšie mesto na americké pomery. Má cirka 500 000 obyvateľov a s tými prilahlými oblastiami 1,2. Čož je na americké pomery malé, ale za posledných 15 rokov tam prišlo veľa prisťahovalcov, hlavne zo susednej Kalifornie, pretože sú tam lacnejšie ceny nehnuteľností, ale zároveň aj veľa pracovných príležitostí. Sú tam veľké firmy, sú tam headquarters Nike a Intel a Columbia, čiže tam bol taký prílev týchto ľudí z Kalifornie posledných 15 rokov a tak sa vlastne moja sestra presťahovali vlastne do Portlandu. Ale zároveň je tam veľmi cítiť, alebo tam za tých posledných 15 rokov bolo cítiť nárast ľudí bez domova, čož vidieť v tých uliciach toho downtownu, lebo je to také trochu, ako si na začiatku povedal, mesto voľnomyšlienkárov a hippies a sú, myslím, že sú tie zákony, čo sa týka aj drog a tak, trošku také voľnejšie, takže tam... California vibes, hej? Presne tak. Takže to je také trošku. A sú tam nejaké konkrétne miesta, ktoré sa dajú navštíviť, keď už tam niekto ide ako turista? A jedno z hlavných takých atrakcií, čo sa mne teda najviac páčilo v Portlande, je Rose Garden. Je to v podstate záhrada plná ruží. Nachádza sa tam približne 10 000 ruží rôznych odrôd, ktoré boli pôvodne počas prvej svetovej vojny dovezené z Európy. A doteraz sa tam uchovávajú. Mm. Čiže akože v podstate si tam našli nejaké také bezpečné útočisko, alebo ako to nazvať. To je veľmi pekné a odtiaľ je naozaj veľmi pekný výhľad na ten Mount Hood, najväčšiu horu Oregonu. Ešte sa spýtam k tým rúžam, ale tam asi sú tie rúže v lete, nie? Že keď tam prídem na výlet v januári, tak či to je nejaký skleník? Nie, nie je to skleník, áno. V podstate máš pravdu, hej. Dobre, takže nehľadajte Rose Garden v januári. To je pravda. Ale je odtiaľ veľmi pekný výhľad a je tam v podstate taký mostík a je to veľmi pekné, je to príjemné. A zase neviem, koľko ľudí chodí na road tripy po západe USA v januári. Takže... Tak to je pravda. Hej. Potom by som povedala, že stojí za to aj prechádzka po samotnom downtown, to je veľmi pekný. Môžem ešte odporučiť Portland Art Museum. Tam je naozaj široká škála umeleckých štýlov, od tých tradičných, cez klasické až po tie najmodernejšie. A je tam aj jedna časť galérie venovaná artefaktom a umeleckým dielam z domorodých kultúr Spojených štátov. To stojí za to. Vždycky je tam nejaká stála expozícia a niečo meniace sa, čo si treba pozrieť na internete. Ale vždy veľmi zaujímavé. A ten Portland vlastne vyzerá také mesto nejaké vhodné pre turistov alebo teda pre hikerov. Takže je to taký dobrý východiskový bod. Aj v rámci mesta sa dajú urobiť niekoľko takých zaujímavých hajkov, čo sme robili my. Bol 4T hike sa to volá. A skrátke 4T znamená trail, trolley, tram and train. To je taký dvojhodinový, najprv sa začína ten hike vlastne pri zoologickej záhrade miernym stúpaním, čiže vlastne ideš na taký trail od zoologickej záhrady, až prídeš po univerzitnú nemocnicu, čo je na takom kopčeku.
odtiaľ je krásny výhľad na mesto a zároveň aj na ten na známy kopec Mount Hood. A odtiaľ sa môžeš zviesť dolu Lanankol, teda tramom dolu do mesta. A následuje trolley, električka do downtownu. Tam sa môžeš osviežiť napríklad nejakým dobrým pivom v miestnej fancy pivarničke. A odtiaľ môžeš zobrať opäť train a teda vlak späť do zoo. Takže je to taký mestský trail, alebo hey, mestský taký mestský trail, ale veľmi, veľmi pekný hike. Mm-hmm. A to je tiež zaujímavé, že zrovna toto je mesto, kde je celkom dobre vybudovaná infraštruktúra na americké pomery, že tu jazdí električky a taký ten vnútromestský vlak a tak, čo je tiež nie je bežné. A keby som chcel znať taký, že skutočný hike už niekde, že dohor na pár hodín alebo teoreticky možno aj dní, tak čo je tam napríklad hneď v tom okolí vhodné na? Ja by som odporúčila národný park. Celý ten národný park sa volá Mount Hood National Forest. Tam je vlastne teda tá najvyššia hora Mount Hood štátu Oregon. A v jej bezprostrednom okolí máš obrovské množstvo turistických chodníčkov a nespočetné množstvo kempingov. A sú tu aj prírodné jazera, ktoré sú vhodné na kajakovanie, kúpanie cez leto pre otužilcov. A v zime je to obľúbená lyžiarska destinácia. A to je vlastne tiež blízko pri tom Portlande. To je v podstate hej do okolo hodinky cesty z Portlandu. Tam si človek len musí dať trochu pozor, lebo keď tam napadá sneh, a oni veľa ciest uzatvoria a neodhrňajú ten sneh. To znamená, že potom si naozaj v tej zime musíš čeknúť, že ktorá cesta, že ktorá cesta je otvorená a ktorá vlastne, kade môžeš ísť. Čo je uzatvorené. Čo môže znamenať, že si potom musíš urobiť nejakú väčšiu obchádzku, ale tak do hodiny si vlastne v tých horách odtiaľ. A mňa celkom ešte prekvapilo, že vlastne Portland a Oregon je akože vinársky štát. Čo teda som nejako, neviem, nečakal, lebo mám pocit, že to je taký, neviem, studený severný štát, ale teda nie je to tak, hej? Nie, sú tam zároveň výnimočné podmienky na pestovanie viniča. Prirovnávajú to mnohí k francúzskému Bordeaux, k vinárskému regiónu. Takže milovníci Pinot Noir si tu prídu na svoje. Možno by som odporúčila tu na ešte také tie dedinky, ktoré sú, myslím, že na juhu od Portlandu, čo je iba možno tiež nejakých 30-40 minút cesty. A my sme navštívili mestečko alebo dedinku, ktorá sa volala Dundee, ktorá je preslavená pestovaním vlašských a lieskových orechov. Sú tam tie vinice a vinárne a my sme boli v takom vinárstve a mali sme z neho výhľad na okolité kopce a na tie viniče a bolo to veľmi príjemné. Ako ďaleko je to vlastne k oceánu? Neviem, či Portland asi nie je úplne, je to prístavné mesto? Nie je úplne na pobreží, je to taká hodinka a pol cesty k Oregon Coast. Ale to tiež napríklad stojí za návštevu, pozrieť sa na to? Určite. To je zároveň tá výhoda toho Portlandu, že to je len náskok k tým desiatkám krásnych mestečiek, ktoré sú na pobreží Tichého oceánu. My sme v rámci tohto nášho roadtripu navštívili mestečko alebo dedinku Jachac, ktorá je ideálna na také romantické prechádzky a športové aktivity na pobreží a je potom ešte ďalšia obľúbená destinácia miestnych Portlandčanov je pláž pri mestečku Canyon Beach. Na nej sa nachádza jedna z takých najpopulárnejších atrakcií Oregonu, slávny Haystack Rock. Mm-hmm. To je taká obrovská skala, vychádzajúca z mora. To si pamätám z niekoho. Hej, pôsobí to veľmi ikonicky na fotografiách. Ale čo by som ešte dala ako tip, je dobre si dopredu pozrieť počasie, pretože zrovna na pobreží Oregonskom bývajú veľmi často neprázdne a povetrnostné podmienky. Takže dávať si pozor na počasie. Dávať si pozor na počasie. Hej, pretože keď je príliš veterno, tak sa tam neoplatí. Ani chodiť. Vy ste potom z toho Portlandu pokračovali smerom k Yellowstone National Park, ale keď sa vlastne vyberieme tým smerom, neviem, koľko trvá tá cesta do Yellowstoneu, ale sú tam nejaké miesta, kde sa oplatí zastaviť po ceste? Áno, my sme vlastne prespali v mestečku, ktoré sa volá Coeur d'Alene v štáte Idaho a je preslavené golfovými ihriskami. Má najkrajšie golfové ihriska v celom USA a zároveň má jedno obrovské priezračné jazero ľadovcového pôvodu, takže je vyhľadávanou dovolenkovou destináciou domácich turistov, dá sa v ňom okúpať, alebo sa pri ňom poprechádzať. To bolo taký príjemný stop v štáte Idaho. Potom sme pokračovali cez Montanu. Prespali sme v lyžiarskom stredisku Big Sky.
Bola to vlastne rekreačná oblasť, ktorá bola ideálnym východiskovým bodom pre ten Yellowstone National Park. My sme sa rozhodli ostať v tom Biscayne, že by tam bolo niečo zaujímavé, ale využili sme dostupné ceny lepších hotelov mimo lyžiarskej sezóny. A práve nedaleko bol ten West Entrance, cez ktorý sme my vstupovali do Yellowstone. A to je potom vlastne viackrát si spravili to, viackrát že v tých lyžiarských strediskách je lacnejšie, ne? Hej, pretože my sme náš road trip robili na konci, na prelome mája a júna. A vlastne to bola taká hluchá sezóna a to ubytovanie tam bolo dostupnejšie ako priamo v tých národných parkoch. Pokiaľ človek nechce kempovať, tak v podstate toto sme urobili a bol to celkom dobrý typ. Tak poďme na ten Yellowstone, čo je vlastne najstarší národný park na svete a asi jeden aj z tých najznámejších amerických. A myslím, že aj jeden z najväčších, lebo predsa len vyzerá, že teda sa rozprestiera, že není to iba taký tanap. Áno, má 9000 km štvorcových a to by som možno ako prvé povedala, je potrebné si zobrať viac ako jeden deň času. My sme, my sme prespali v tom Big Sky, čož bola možno hodinka cesty od Yellowstone. No a kým sme tam prišli a potom vlastne ten deň sme sa ešte museli posúvať ďalej a ten jeden deň naozaj nestačil. Čiže my sme si stihli pozrieť iba jednu časť Národného parku, čož bola naozaj škoda, že sme nevyužili lepšie ten čas. Ale ten charakter tých amerických národných parkov je asi taký, že väčšinou človek ide autom cez ne, potom niekde zaparkuje, prejde sa chvíľu pešo a zase ide autom ďalej. Že? Presne tak, presne tak. Ale napriek tomu tie vzdialenosti v tom Yellowstone sú tak veľké, respektíve ani nie sú veľké, ale tá povolená rýchlosť je tam možno 30 km za hodinu kvôli zvieratám, ktoré tam prebehujú a podobne. Takže vlastne musíte ísť veľmi pomaly a potom sa to natiahne samozrejme. Aj vás zabrzdili nejaké medvede a podobne? Medvede nie, ale bizóny nám prechádzali cez cestu niekoľkokrát, takže sme museli postať a vytvorili peknú kolónu a potom, potom sa išlo ďalej. Takže také safari vlastne. Trošku. Ale vlastne dôvod, prečo ľudia chodia do Yellowstone sú primárne tie gejzíry a rôzne tie bahnité jamy a bublajúce a geotermálne pramene. Takže čo ste vystihli možno aj za ten jeden deň, ak človek iba prechádza, tak čo sa tam dá vidieť? Takže my sme vstúpili do Yellowstone cez západný vchod. To je práve ten vstup do geotermálnej oblasti. A náš prvý stop bol Lower Geyser Basin. To sú zrovna tie bublajúce bahná a termálne pramene. Tento stop je zaujímavý, dá sa tam poprechádzať medzi tými gejzírmi, avšak keď má človek iba jeden deň času, tak sa dá určite využiť aj lepšie, takže to by som až tak neodporúčala. Ale ten najznámejší stop je taký ten známy zo všetkých fotografií, chronicky známy žlto-modro-oranžový Midway Geyser. Ten je naozaj krásny, ale existujú dva také viewpointy, odkiaľ možno gejzír uvidieť. Prvý viewpoint, alebo teda stop, kde sa dá odparkovať auto, je totožný s názvom gejzíru, ale človek sa dostane priamo k tomu gejzíru. To znamená, že ho vidí iba zblízka, nevidí ho zhora a nemá z toho taký zážitok. Navyše, keď sme tam boli my, tak tam boli minimálne jeden autobus čínskych turistov, takže tam z toho moc človek nemá. Ale my sme si vlastne všimli potom v pozadí, že sú tam nejaké, vlastne vybudované nejaké turistické cestičky, z ktorých sa tie gejzíry dajú vidieť zhora. Tak sme potom vlastne na tej mapke hľadali, že ako sa volá ten stop, ktorým sa dostaneme nad ten gejzír. A druhý trail sa volá Fairy Fair, súčasťou ktorého sa dá urobiť medzistop na kopčeku, z ktorého je krásny výhľad práve na slávny gejzír. A odtiaľ sa dajú urobiť perfektné fotky, plus je tu samozrejme menej turistov, lebo je to predsa mierne stúpanie do kopčeka. A plus ono to není dobre označené na tej samostatnej mapke, ktorú človek dostane pri vstupe do Národného parku. Takže nie každý vie, že existuje takéto možnosť sa pozrieť na ten gejzír aj zhora. Čiže sa vieš aj vyhnúť troška tým davom. Aj turistom, davom a potom vlastne ten, kto má čas, môže ešte ďalej pokračovať v tom hajku k tým vodopádom, ktoré sú vraj pekné, my sme nestihali. Ale vlastne to by som odporúčila. Čiže nezastavovať sa priamo na tom stope toho gejzíru, ale pozrieť si ho zhora. Ako je to s tým gejzírom, keď on vystrekuje vlastne tú horúcu vodu, tak ono to je v nejakých intervaloch, takže dá sa to nejako naplánovať? Myslím, že tento už nevystrekuje. Tento konkrétny nevystrekuje, ale potom sú tam nejaké ďalšie, ktoré vystrekujú konkrétne. Je to Old Faithful, taký mohutný gejzír, ktorý vystrekuje vodu do výšky 40 až 56 metrov približne každú hodinu a hodinu a pol. A pri tomto gejzíre sa nachádza visitor center,
ktorom je vždy napísané plánovaná erupcia. Oni to nevedia povedať presne na minútu, ale približne tých 10 minút hore dole vedia predpokladať, kedy nastane. Že aby ste tam nečakali hodinu a pol, ano. Akurát, že keď viete, že presne si pred 5 minútami to odnestili. To bolo, tak vlastne môžete ísť ďalej. Nie, nám sa to nepodarilo. Práve to, že bolo naplánovaná ďalšia hodina alebo ďalšiu hodinu a vlastne nám by sa to neoplatilo sa potom ešte vrácať naspäť. Takže aj preto tie 2-3 dní sú ideálne na návštevu Yellowstone. Aký ďalšiu zastávku ste mali vlastne počas toho jedného, dvoch dní? My sme sa rozhodli ísť potom k Yellowstone Lake. To bolo naozaj nádherné priezračné jazero s výhľadom na zasnežené hory. Urobili sme tam prechádzku pozdĺž jazera. Je tam možnosť požičania kajakov. A čo bolo zaujímavé pre mňa, že priamo v samotnom jazere bublali horúce pramene. Človek to vlastne videl, lebo ono bolo priezračné. Okay. A v ňom bublali horúce pramene. A tam sa dá aj kúpať? Či to je zakázané? Na nejakých miestach sa dá. Na nejakých miestach myslím, že... Neuvarí sa tam človek. Nie, nemal by sa. Nemal by sa. A v zime vraj je kompletne zamrznuté. Tak asi nie je také horúce ako nejaké pramene. Tak. Keď má človek vlastne viac času, ako ste mali vy, tak čo sú také možno známe ešte zastávky, ktoré sa oplatia? Už možno nie teda z vašej skúsenosti, ale z toho, čo ste počuli, alebo čo je tak verejne známe, že tam treba ísť. Áno, tak my sme ešte chceli navštíviť Grand Canyon of the Yellowstone. To je jedna z takých hlavných atrakcií. Je to 39 km dlhý a až do 1,2 km hlboký kanión, pozdĺž ktorého máme, alebo existuje veľa tých walking trails, podľa toho, koľko má človek času, si tam môže teda urobiť, tam môže stráviť hodinu, ale aj celý deň, urobiť si tam nejaké prechádzky alebo túry, ale tu nás sa odporúča chodiť skoro ráno, pretože je to vlastne jedna z tých najvyhľadávanejších atrakcií celého parku. To je veľmi pekné. A ako ďalšie by som odporúčila, čo sme tiež nestihli, Mammoth Hot Springs. To sú také horúce pramene, ktoré pripomínajú mamuta, by som povedala, svojím vzhľadom. A sú tam vybudované také traily, horný a spodný, a vzájomne sú prepojené, dá sa tam robiť krásna prechádzka. Ale v podstate myslím, že to je v tej severnejšej časti Yellowstone, takže tam už naozaj na to, aby ste sa dostali z tej gejzírovej časti do tejto časti, potrebujete aspoň 2 dní. Ešte keď si možno prejdeme trochu tú logistiku, tak na začiatku tých národných parkov, tak vy ste asi vtedy si kúpali samostatné lístky do tých parkov, čo si spomínala, ale väčšina ľudí to asi robí tak, že si kúpi nejakú pernamentku do viacerých, že? Áno, náš road trip bol taký celkom spontánny, že my sme si ani nič nebukovali dopredu, my sme napríklad prišli do jedného národného parka, potom sme sa rozhodovali, že kedy a kam pôjdeme do ďalšieho. A to znamená, že my sme v podstate ani nevedeli, koľko tých parkov navštívime, a zároveň sme si ani nepozreli, že sa to dá urobiť aj lacnejšie. My sme si prišli sme do Yellowstone a zaplatili sme si vstup do národného parku, a potom pri druhom alebo až treťom národnom parku sme zistili, že človek môže kúpiť vlastne ročnú vstupenku, ktorá myslím, že stojí aktuálne $80. Je to vlastne pre jedno auto a všetkých cestujúcich. A potom vlastne máš vstup do všetkých národných parkov v rámci celého USA po dobu jedného roku zadarmo. Takže toto sme zistili až príliš neskoro. Ono sa to oplatí, až keď človek navštívi 3 a viac národných parkov. A my sme to, myslím, práve pri tom druhom alebo treťom zistili, a už sa nám to neoplatilo, respektíve kalkulovali sme, oplatí sa nám to, neoplatí sa nám to, a nakoniec sme teda nekúpili. Ale... Ja som už videl, že sa tým špekuluje, a samozrejme Slováci vždy, keď skončia tieto work and travel, tak to potom predávajú, že ak ešte iba vyrážate, tak vám pošlem. Mňa prekvapuje, že to není viazané na konkrétne auto, na značku, alebo neviem, tak možno neviem. To medzičasom už aj neviem. Možno to už zaviedli, ale viem, že pred pár rokmi to všade všetci hovorili, že teda zostal mi ten preukaz, že keď už do USA, tak ho dám alebo predám, takže... Môže byť, hej. Ako je to možno ešte s ubytovaním, že keďže ten park je taký veľký, dá sa tam kempovať, a je to vlastne vôbec bezpečné, keď teda sú tam bizóny, medvede a všetko podobné? Myslím, že bezpečné to bude, to určite zabezpečené dostatočne. Je tam, človek stretne aj po ceste z parku alebo do parku kopec karavanov, takže kempovať sa tam dá. Je tam určite viacero takých stopov, kde sa dá bezpečne, alebo... Je to vyhradené. Kde je to vyhradené pre týchto. Ale asi týchto. Tak na divoko sa úplne dá, že zastaneme na okraji cesty, že ako v Norsku, alebo kde. A prespím, to si myslím, že skôr nie. To skôr nie. A väčšina využíva skôr to, že sa ubytuje niekde v okolí a potom príde a robí si vlastne tú prechádzku tým parkom autom a robí jednotlivé stopy.
Keď smerujeme vlastne južne od Yellowstoneu, tak prechádzame cez Grand Teton National Park. Je to tiež také veľké, alebo čo je to vlastne, čím je to zaujímavé oproti možno tomu Yellowstoneu? Je to trocha iné? Je to iné v tom, že to pripomína, alebo sú tam hory takého alpského štýlu. Že máte pocit, že ste sa zrazu ocitli v Alpách. Mm. Kompletne niečo iné v porovnaní s tým Yellowstoneom. A vrcholky hôr boli dokonca zasnežené. Sú tam nejaké 4000-ovky. Sú tam prírodné jazera ľadovcového pôvodu a vraj je to obľúbená destinácia pre množstvo horolezcov. Nás to prekvapilo, lebo sme vlastne nevedeli, že je tam taký ten plynulý prechod z jedného národného parku do druhého. A boli sme takí ohúrení, lebo tá cesta je potom taká veľmi zaujímavá, že idete po takej vypráhnutej ceste a naokolo sú nádherné hory a prezračné jazera, zasnežené kopčeky a to bolo také naozaj príjemné prekvapenie. My sme sa tam zastavili vlastne pri jazere, urobili sme tam taký stop, najedli sme sa tam, poprechádzali sme sa tam. Viacej sme z toho nestihli, ale vlastne keď človek dobre plánuje, tak a má rád. Dá sa to zahrnúť do toho. Mm-hmm. A potom vlastne vy ste smerovali do Salt Lake City, čo je už zase v štáte Utah. Je to hlavné mesto mormonov, teda, alebo nejaké sídlo mormonskej cirkvi. Aspoň teda viem, že týmto je známe. Áno. Takže aký bolo Salt Lake City? Áno, žije tam obrovská komunita mormonov, o ktorých veľa ľudí veľa nevie, ale je to vlastne jedna z takých najkonzervatívnejších cirkevných spoločenstiev. A bolo to tam aj vidieť na tom, že tam behali vlastne všade rodiny s mnoho deťmi. Teda človek bežne nevidí rodinku so 4-5 deťmi a tam to bolo teda na každom kroku. A Salt Lake City sa nám páčilo, hlavne ten downtown. Ako náhle človek vyšiel z neho, tak v podstate mal pocit takej americkej chudoby, takého amerického vidieku. Ten downtown bol pekný, lebo v roku 2002 sa tam konala zimná olympiáda, dôsledkom čoho to v podstate uhladili. Alebo je to taký príjemný záchytný bod a taká vstupná brána do množstva tých národných, utahských národných parkov. Čo sa dá vlastne vidieť v Salt Lake City, možno okrem tej infraštruktúry ohľadom olympiády, tá neviem, či tam je, ale viem, že môj otec teda, keď tam bol, ale to bolo asi tesne po tej olympiáde, tak práve máme doma fotky tam z toho okolia toho olympijského areálu, ale sú tam nejaké také že atrakcie alebo nejaké pekné pamiatky? Sú tam dve veľmi pekné budovy. Jedna je Salt Lake Temple, to je vlastne mormonský chrám a celé to námestie okolo toho. Najvyššia zo 6 veží, z ktorých sa ten chrám skladá, má až 64 metrov. To je taká známa, veľmi vysoká budova. Kocka, áno, a veľmi, veľmi pekné okolie. Interiér chrámu je však pre verejnosť uzatvorený a je sprístupnený iba na cirkevné slávnosti pre veriacich. Takže dovnútra sme sa nedostali. Podobne, čo, není mormon? Nie, to on je scientolog, pardon, to sa mýlim. Troška myš máš. Musím toto zaklopať dole, máme rovno pod redakciou, myslím teda mormonov v tejto budove. Fakt? Takže musím sa dozdelať. Videla som nejaké cirkevné spoločenstvo. To sú mormoni. Okay. Takže prekonzultovať chrámy, lebo si to mýlim. Ale veľmi krásny chrám, akože veľmi nádherné námestie. Mm. Určite sa oplatí si urobiť prechádzku. A ďalšia veľmi zaujímavá budova je Capitol Building a to je vlastne vládna budova štátu Utah a tá sa tak týči nad mestom na hore Capitol Hill a je to neprehľadniteľná ikona mesta. Naozaj. Mm. Tak týči sa a je veľmi, veľmi pekná. Poďme späť na národných parkov, pretože v tejto oblasti, v tom štáte Utah je naozaj veľa rôznych, od tých možno troška známejších, aj takých menej známych. A medzi tie, ktoré nie sú úplne také, že ja som teda o ňom veľmi doteraz nepočul, ale je Capitol Reef National Park, ktorý vlastne je práve hneď vedľa tých akože známejších, ako je Zion, Grand Canyon a Arches. Takže je podľa teba, že rovnako zaujímavý, alebo teda je to miesto, kde sa tiež oplatí zastaviť? Určite je rovnako zaujímavý vďaka jeho pieskovcovým útesom a monolitom zasadeným do prostredia púšte. A práve to, že je menej vyhľadávaný turistami, nejakým spôsobom môže tú návštevu toho parku alebo toho okolia veľmi spríjemniť. A charakterovo je to niečo iné oproti tým ostatným? Je to veľmi podobné. Ja by som povedala, že tie pieskovcové duny sú skôr také viduté von, lebo keď si napríklad človek pozrie Grand Canyon, tak to je v podstate také vpadnuté dovnútra, ten kanion ako taký. A v tom Capitol Reef sú tie duny vlastne
vyduté von. A tiež je to ten charakter, že prejdeš tam autom, zaparkuješ a potom sa dá spraviť nejaký trail, alebo skôr sa prechádza vyslovene celý park autom? Ako prvé by som spomenula tú Scenic Drive, tam je nejakých 13 kilometrov dlhá cesta, kde vlastne prechádzaš autom s, myslím, 11 zastávkami. A v rámci tých zastávok sú také krátke hajky, ktoré vlastne ťa privedú k nejakému konkrétnemu zaujímavému útvaru. Mm. A my sme si tak pozreli Chimirok. To bola taká príjemná trojhodinová turistika. Tam sa nám naskytlo veľké množstvo krásnych prírodných scenérií práve z tých pieskovcových dún. A my sme na ňu vyrazili veľmi skoro ráno a po ceste sme stretli dvoch turistov. Takže v porovnaní s tým Grand Canyon, v podstate je to podobný zážitok, ale vynecháš tie masy ľudí. Individuálny a to bolo teda naozaj, naozaj príjemné. A potom sme ešte videli niekoľko takých jednoducho útvarov z týchto dún. Možno by som spomenula len Emmental z Pieskovca, čož boli také pieskovcové útvary pripomínajúce sír Emmental. A vlastne útvar samotný bol plný dier, ktoré zadržiavali vodu, takže to bolo tiež také možno polhodinová, trištete hodinová jemná turistika. Takže si zastavíš, vyjdeš z auta, trošku vyjdeš do kopčeka, pozrieš si útvar a ideš ďalej. A v podstate takto je to vybudované celý ten národný park. Nedaleko ťa je vlastne rovno aj Bryce Canyon, takže predpokladám, že sa tak ako si spomínala, že predtým to bolo viac možno také viduté a do výšky, tak ten Bryce Canyon je viac taký, že údolia a tie kanióny. Bryce Canyon sú skôr také skalnaté veže. Mm-hmm. Skalnaté veže, sfarbené do červená. A už to registrujem podľa fotiek, jasné. Ten Capitol Reef sú vlastne také duny, takého skôr obrieho charakteru. A Bryce Canyon sú také úzke veže. Mm-hmm. Veľa úzkých veží vlastne na kope. A medzi nimi sa dá chodiť? A sú tam teda rôzne kaňony, môžeš ísť dovnútra a potom výjsť na nejaký viewpoint a chodíš vlastne hore dole. Je tam nejaký trail možno, ktorý konkrétne odporúčaš, ktorý ste vy prešli? Áno, my sme začali trailom Queen's Garden Trail. Tam je vlastne pokles dovnútra toho kaňonu. A v podstate chodíš pomedzi ne a máš tie kamenné formácie na dosah. To bolo veľmi pekné. Výhodou toho národného parku ešte by som povedala to, že keď začneš ten trail, tú trasu niekde v bode A a skončíš v bode B, tak sa tam medzi tými bodami pohybuješ, dá sa tam odviesť späť k autu, kde si zaparkoval nejakým šatlbusom. Lebo v podstate nie sú to všetko len okružné cesty alebo okružné treky, ale môžeš urobiť vlastne trek z bodu A do bodu B a potom sa zviesť do toho bodu A späť šatlbusom, čo sme spravili aj my. A rozsahovo je to asi také menšie, možno keď to porovnáme s tými inými parkmi? Ja by som, aspoň tipujem, že je to väčšie ako Capitol Reef, ale menšie asi ako Zion. A Zion je taký pomerne známy park. Zion je veľmi známy. Čím to je? Ťažko povedať. Zion sú predovšetkým dých vyrážajúce mohutné červené pieskocové skaly. A napríklad, keď sa človek pohybuje autom, alebo teda aj tým šatlbusom, tak ho doplňa červený asfalt, ktorý dokonale ladí s okolitou prírodou. To bolo celkom taká sranda, že fakt ten asfalt mal rovnakú farbu ako tie mohutné skaly. Aby to nekazilo veľmi tú scenáriu, hej? Bolo to dokonale prepojenie, hej. To sa nám veľmi páčilo. Ako je to možno aj s tou logistikou v tomto parku, keď tam prídeš, tak ako si už predtým spomínal, zase sa niekde dá zaparkovať a potom sa presúvaš, alebo sa to prechádza naprieč parkom? Zion je v tom výnimočný, že tá najkrajšia alebo najvyhľadávanejšia časť Národného parku je od jary do jesene prístupná iba šatlbusom alebo bicyklom, čo sme videli aj bicyklistov. Problém je len v tom, že tie záchytné parkoviska pri vstupných bránach sú počas letných prázdnin preplnené. Nám sa stalo práve to, že do Zionu sme sa už dostali, keď začali v prvých štátoch amerických letné prázdniny. To znamená, že tam nahromadilo veľké množstvo turistov. My sme prišli do Zionu približne o 9 hodine ráno a to záchytné parkovisko v tej vstupnej bráne, kde sme my začínali, bolo plné. To znamená, že my sme nemali kde zaparkovať. Potom máš druhú možnosť, že je tam časť, ktorá je prístupná automobilom. Tak my sme sa teda rozhodli, že dobre, že pôjdeme vlastne po tej časti, kde tam sa dá urobiť zo pár stopov a pozrieť si nejaké vyhliadky. Avšak táto časť bola tiež veľmi preplnená, tvorili sa tam kolóny. A keď aj bol nejaký stop, tak vlastne museli sme čakať, kým nejaké auto odtiaľ odišlo, aby sme zaparkovali. Čiže na parkovanie bolo tiež vlastne nejaká tá kolóna.
A to teda není ideálne, takže by som odporúčala ľuďom, buď tam prísť skoro ráno, alebo my sme teda zase cestovali z lyžiarskeho strediska, tak možno si nájsť ubytovanie niekde bližšie k Národnému parku. Alebo, aby ste tam boli skoro ráno. Aby ste tam boli skoro ráno. Odstali si kolónu a vlastne mali možnosť niekde zaparkovať. A podalo sa vám nakoniec niekde nájsť miesto? Nakoniec sme vyšli potom z Národného parku von, lebo ten shuttle bus, my sme vlastne vstupovali takým malým mestečkom, alebo takým predmestím toho Národného parku, to sa volá Canyon Village. Tam v tom Canyon Village premáva ten shuttle bus, ktorý potom pokračuje do Národného parku. A my sme teda zúfalo hľadali parkovné miesto, až nakoniec sme sa dohodli so staffom jednej mexickej reštaurácie, že zaparkujeme na ich pozemku a potom sa tam ideme navečerať. A tam vlastne začínal ten shuttle bus, úplne prvú zastávku tam mal, čiže my sme zaparkovali u nich a potom sme si zobrali shuttle bus a išli sme do Národného parku. Takto sme to vlastne obišli. A ten shuttle bus vás vyveze zase niekde nejakým takým malým trailom, kde sa dá prejsť a vrátiť sa späť na tú hlavnú trasu, hej? On v podstate má niekoľko zástavok po tej hlavnej trase a vy môžete vystúpiť a potom sa áno, potom vlastne ísť na nejaký trail a vystúpiť zase niekde inde a v podstate v každom tom bode sa dá urobiť, ten shuttle bus stojí a zoberie ťa podľa toho, ktorým smerom chceš ísť. Tam sú také výhľadkové plošiny. Áno, tam sú také výhľadkové plošiny, ale dajú sa tam urobiť aj nejaké tie hajky. Možno by som spomenula, my sme išli na Canyon Overlook Trail, bol to 1,6 km dlhý hike, veľmi ľahký, na konci ktorého je nádherná výhľadková plošina s výhľadom na tie zajonské, robustné kusy červených skal. To je vlastne ale hike, ktorý je prístupný práve tej časti Národného parku, kde sa dá ísť osobným automobilom. A potom, čo sme zobrali shuttle bus, sme ešte urobili niekoľko iných stopov. Jeden z nich bol Temple of Sinavana a to bol vlastne taká krásna prechádzka alebo canyon walk popri plitkej priezračnej rieke. Tam sa chodí podľa mňa tak na skoro východ slnka alebo tak, že? Áno, spamätám, áno, že tie áno. Zábery sú vždy stade. Áno, a to je také veľmi známe, hej. A v tej rieke sa dá tiež vlastne akože prechádzať, šlapkať, hej. Dobre, tak poďme asi už na taký posledný park, keď budeme vlastne vychádzať a to, že prejdeme do Nevady, do Great Basin. Je to tiež vlastne národný park takého charakteru, alebo je to niečo zase úplne iné? Je to niečo úplne iné a nás to vlastne prekvapilo, pretože sme prechádzali cez tú nevadskú, typickú nevadskú púšť rozpálenú a zrazu sme uvideli alpinské lúky, jazera, potoky a bolo to také prekvapujúce. Čiže je to park, ktorý je akosi oázou v strede takej rozpálenej nevadskej púšte. A napriek tým náročným klimatickým podmienkám je to domov 5000 rokov starých borovic, preto je ten park taký známy, významný. A tam sú vraj aj teda veľké jaskyne, čo sa to počula. Áno. Ja ako načenec jaskyne, to ste stihli tiež pozrieť? Áno, alebo jednu z tých jaskyn sme stihli navštíviť. Teraz sa ma nepýtaj, že presne ako sa volala, lebo akorát keď sme tam prišli, sa začínala nejaká obliadka. Takže máme tu niekoľko možností. Buď sa dajú navštíviť jaskyne, alebo pre tých lenivších je tu Scenic Drive, čiže scenéria dlhá 12 míl, kde sa oplatí sa zastaviť na niekoľkých stopoch. To je zase takto autom, že áno, prejdeš. Áno, autom a človek si môže pozrieť nejaké zaujímavé výhľady. Alebo je tu vraj nejaký, čo sme my neabsolvovali, významný hike práve popri tých, že prechádzaš okolo tých starých borovic. Poďme si troška prejsť možno aj logistiku a dopravu celkovo. Vy ste mali teda požičané auto od, ako spomenul, tvojej sestry, ale pokiaľ si človek chce požičať auto v USA, neviem, či ste máte skúsenosti, je to zložité alebo vychádza to v pohode? Je to v podstate rovnako jednoduché ako hoci kde inde, ako hoci kde v Európe. Možno je výhodou, ale to sa v podstate aj v Európe dá, že si môžeš na v jednej destinácii v jednom meste auto požičať a niekde inde ho vrátiť. Myslím, že tam sú nejaké extra poplatky. Ale je to tá výhoda, že keď chce v podstate človek ušetriť čas, môže si napríklad zobrať auto v Portlande, vrátiť sa v Salt Lake City a vlastne nemusí ušetriť celý ten okruh. Celý ten okruh ušetriť si nejaký čas. Cenovo neviem povedať, pretože som si tam auto nikdy nepožičiavala. Ešte možno dôležitá vec, človek potrebuje medzinárodný vodičský preukaz. Ale v cenovo predpokladám, že sú ceny veľmi podobné tým európskym. Cena benzín bol vždy lacnejší v USA. Neviem, ako je to teraz. Takže v podstate človek môže lacnejšie cestovať.
ale tie vzdialenosti sú zase také obrovské, že... Aha, a čo by som ešte odporúčila, je pripoistiť si čelné sklo, keď človek ide na takýto dlhší trip. A pretože nám sa stalo, že keď sme vychádzali z Yellowstoneu, tak oproti idúci karaván nám strelil kamienok do čelného skla. A na začiatku to bol len jeden kamienok, ale na konci toho tripu to boli až tri. takže to není na škodu. Chodili ste s prasknutým sklom? Chodili sme, no najprv to bolo iba taký škrabanček a potom vlastne, keď sme boli zrovna v Zajone, kde sme auto zaparkovali, tam bolo už veľmi teplo, tam bolo okolo až do 40 stupňov Celzia a tam nám vlastne z toho malého kamienku alebo z tej malej prasklinky sa stala obrovská prasklina cez celé čelné sklo, ale našťastie to ešte držalo pokope a až do konca výletu, ale v podstate nebol to až tak príjemný zážitok. A potom vlastne, keď sme prechádzali cez Nevadu naspäť a prechádzali sme sa tam v nejakých tých mestečkách, ktorých sme prespávali, tak sme vlastne videli, že je to celkom bežné, že naozaj každé druhé auto, ktoré tam bolo odparkované, malo nejaký kamienok strelený v čelnom skle. Neviem, či sme sa na to tak veľmi sústredili po tom, čo sa nám to stalo, ale zrazu si všíma, že aj toto auto má kamienok, aj toto auto má kamienok. Takže asi je to tam veľmi bežné. Práve tie cesty neboli úplne vždy také vyhladené, tak není to na škodu si to pripoistiť. Čo sa týka obdobia, ty si hovorila, že ste boli tak na pralome... Maja-júna, čo je ešte je to fajn. Myslím, že väčšina tých národných parkov otvára väčšiu časť, lebo oni sú sprístupnené v podstate nie všetky a nie počas celého roka, alebo iba časti sú sprístupnené počas celého roka. Myslím, že tá hlavná sezóna začína v polke mája. A na prelome maja a júna už začínajú prázdniny, alebo to summer break, tým prvým americkým štátom. Takže je to dobré v polke maja vlastne vyraziť, aby ste sa vyhli tým davom lokálnych turistov. Možno potom ešte aj jeseň môže byť vhodná na niečo také? Určite. Tam vlastne zase v Amerike skončia prázdniny skôr, čiže možno koniec augusta, začiatok septembra, október. A tam si vždycky treba vlastne pozrieť v tých národných parkoch, čo je sprístupnené a čo nie. A ktoré vstupy sú otvorené a ktoré sú naopak uzatvorené kvôli nejakým podmienkam. A čo sa týka ešte možno, keby si niekto chcel dať presne takýto road trip, tak keby chcel letieť do toho Portlandu alebo niekde do tej oblasti, tak kde možno sú také najlepšie letenky alebo kam ideálne letieť z Európy? Najľakšie, no Portland je nie až natoľko dostupný. Jediný priamy let z Európskej únie, ak už teda nepočítame Britániu, je z Amsterdamu. To je jediné priame letecké spojenie a tie letenky sú väčšinou dosť drahé, lebo to není taká vyhľadaná destinácia. My sme leteli priamo z Viedne do Los Angeles, Austrian Airlines, čož bola, pretože tam bola nejaká výhodná cena v tom čase, nejaká akciu mala Austrian a potom sme vlastne iba preleteli z Los Angeles do Portlandu, čož bol hodinový let, ktorý stal možno v tom čase $100, takže, takže aj tak sa dá. Alebo ešte z Európy sa veľa lieta do Seattle a Seattle je v podstate hodinku a pol od Portlandu vzdialený, takže to by bol tiež taký zaujímavý bod, odkiaľ sa dá vychádzať. Hej, ešte netreba teda zabudnúť, že vám treba estu alebo teda niečo ako turistické víza vyplniť. Neviem, stojí to podľa mňa nejakých $12 alebo... Myslím, že trošku viacej. Možno na nejakých 20-30 a keď sme, hej, a to myslím, že platnosť to má 1-1,5 roka, ak sa nemýlim, a potom si to treba obnoviť, ale funguje to v podstate už veľmi rýchlo. Náš posledný, my sme totiž to boli takto pred rokom v USA tiež a zistili sme, že ups, vypršala nám esta. A naozaj sme to zistili možno 2 dní pred odletom, tak sme to rýchlo naťukali do toho systému a obratom do 12 hodín sme vlastne mali potvrdenie, že nám to aktivovali, takže už to funguje veľmi rýchlo. A teraz, že stále teda Spojené štáty majú obmedzenia, že iba zaočkovaných teda prijímajú, takže uvidíme, že ako dlho vlastne bude to trvať. Ešte keď si možno tak prebehneme na záver nejaké gastro americké, alebo čo ste tam možno navštívili. Nemusia byť úplne, že možno konkrétne miesta, ale sú tam nejaké také autentické jedlá a niečo, čo ťa možno tak zaujalo? Hej, ja čo mám veľmi rada v Amerike sú tie ich chutné bagels, ktoré ja neviem prečo v Európe to ešte nikto, aspoň som na to ešte nikde nenarazila, že by tu niekto tak vyrábal. Sú miestne pekarničky, hlavne teda v tých väčších mestách. A oni tie ich bagels plnia napríklad slaninkou, vajíčkom, avokádom alebo a zapekajú ich a tie sú akože veľmi chutné. To je taká moja obľúbená kombinácia alebo teda všeobecne obľúbené raňajky, na raňajky si dať bagels.
a oni robia na sladko a plnené čučoriedkami alebo posypujú ich takouto cibulkou osmaženou a to je veľmi chutné, také typické americké. Alebo potom pre milovníkov sladkých raňajok odporúčam typické americké pancakes, ktoré sú plnené čučoriedkami a obliaté javorovým sirupom. A už keď sa nachádzate v okolí spomínaných národných parkov, tak my sme si tam dali špecialitku bolonské špagety z bizona, ktoré boli fakt vynikajúce. A konkrétne to bolo v tom jednom z tých lyžiarských stredích, ktorom sme prespávali. No a ja osobne mám veľmi rada v USA tie autentické mexické reštaurácie, mexické tacos a burritos. Že je to niečo iné asi ako tu, keď si to človek Je to niečo iné. A hlavne tam aj naozaj veľa tých Mexičanov žije. A takže je to také naozaj takéto pravé mexické jedlo. Dobre, už sme v podstate v závere nášho podcastu. Neviem, či máš ešte pre našich posluchačov nejaké konkrétne tipy, keď sa teda chcú vybrať do Spojených štátov a spoznať práve tieto národné parky. Takže možno, akým štýlom to robiť, alebo také na záver niečo, zhrnutie? Určite je fajn si požičať auto a prejsť nejak, možno nemusíte 5000 mil, lebo to už je naozaj veľa, ale urobiť si taký nejaký zaujímavý okruh aj cez chudobnejšie regióny Ameriky, pretože USA není len o tých nablískaných krásnych veľkomestách bohatých, ale je veľmi zaujímavé prechádzať aj tým chudobným americkým vidiekom a vidieť mestečko alebo dedinku s troma farmami a jedným fast foodom a jednou tankovacou čerpacou stanicou. A potom je 300 kilometrov široko ďaleko nič, takže treba, myslím si, že zažiť aj to a vidieť aj to, lebo to je ich súčasťou a človek môže počas takej cesty zažiť naozaj veľa bizarností. Taká tá autentická Amerika. Tá autentická Amerika. Dobre, ďakujem veľmi pekne za to, že si prišla k nám do podcastu a ďakujem teda aj poslucháčom. Budeme veľmi radi, ak nám dáte ďalšie tipy, čo aj vlastne v ďalšej našej sezóne nahrať, pretože sa už koncom roka pomaličky blížime k záveru tejto série. A veľmi teda ďakujeme za vašu podporu. Ak by ste chceli naďalej teda podporovať, tak nájdete náš profil aj na Patreone, patreon.com/všesvet a tam si môžete vybrať, ako by ste nám prispeli na kavičku, na to nočné strihanie a podobne. Tak ďakujeme pekne a ešte raz pekný cestovateľský týždeň. Ahojte, ďakujem. Zarábať potrebujeme všetci, no niektorí z nás majú cestu k zamestnaniu veľmi ťažkú. Na trhu práce majú zdravotné alebo sociálne znevýhodnenie, často úplne zbytočne. Spôsobujú ho naše predsudky a nevedomosť. Volám sa Ľubica Melcerová a chcem, aby sa to zmenilo. Aj preto som pre vás pripravila podcastovú minisériu My sa vám ozveme. Rozprávam sa v nej s ľuďmi, ktorí to zažívajú na vlastnej koži, aj s odborníkmi a odborníčkami, ktorí vysvetlia, ako ľahko by to mohlo fungovať, keby sme chceli. Nájdete nás na webe Sme a vo všetkých podcastových aplikáciách.